тебе Бог живі, благо за всіх сил, по водам Духа Святого. Відскацом тоску сіло, так просим знову пить, хцем близько тебе стать, хцем близько тебе стать. Nič dôležitejšie ako počuť Tvoj hlas v našich srdciach, v našich životoch.
aby som mohol stať dobrým pastierom našim, aby sme ti to mohli dať a otvoriť dvere pre to, aby si to urobil. Viem, že ty to čakáš, aj keď nemusíš, lebo si zvrchovaný Boh, ale miluješ takovou láskou, že čakáš na naše rozhodnutie. Si ďakujem, Pane, že si tu. Sú požehnaní ľudia na tomto mieste. My hovoríme, Pane, nech toto je tvoj chrám dnes. Nech si tu vzdialený a prítomný, nech je jasné, aký si a čo dokážeš. Ja vám chcem prečítať zo pár veršov, krok za krokom. Pozrite, v 1. Jánovej 2 a 1. epištola Jána 2.2 je napísané, že On je jediný bez hriechu, bol potrestaný za nás. No nielen za nás, ale aj za hriechy celého sveta. Ak by niekto predsa len zhrešil, mal Boha obhajcu, Ježiša Krista.